Dnes bola teda zabíjačka kačiek. Nemala som vôbec náladu vidieť nejakú krv, zabíjanie alebo podobne. Radšej som tam šúrovala v kuchyni tú zem. Zabíjanie kačky! Ja nemám problém so zabíjaním zvierat, pretože smrť k tomu jednoducho patrí, na to ich chováme a to je ten reťazec. My sme na vrchole toho reťazca ako ľudia, takže ja tieto princípy prírody dosť dobre chápem, nemám s tým problém. A kto zareže, ja nejak. Takže zabíjanie kačíc som si predstavovala, že prebiehne trošku ináč, tým, že Gabika to nejak zarezal, ja nevím, či mu to hneď na hlavi, alebo kde tej kačici mi to tak došlo. No ale nad tým. Ale tu je kos. Však to nevadí. Tam ju iba ťukni. Chyťte noli, prosím ťa. Mám tu chytiť? Ježiši, ja sa... Ale daj mi ju na zem. Aby tam Brožušku, betevčilek. Tuto, kde zarežem. Ježiši, Gabino, ja sa bojím, ty mňa zarežeš. No to moja. Tu tá sa má zarezávať? Ona bude ešte žiť, ale... Nevím, či sa to tak reže, ale bylo to strašné. Proste zaživa to tam, vytekáva tá krev z tej kačice. No. Fúha. To naozaj tak, hej? A čo, odsekneš hlavu? No. Ja neviem, vždy som odsekal hlavy. Jedným slovom fuj, čo sa týka rannej zabíjačky. A už je ona mŕtva, či ešte ako na poli je živá? Že ona žije stále, ty kokos, ty normálne... Ty zaživa Gabinovi vroč. Môžeš sa zabíjať, ja neviem. Lebo v všetkej úcte, čo ona vytrvá to zažíva. Áno. Prišla tam Gabika, ktorá si donesla nožíček a vyzerala veľmi skúsená zabíjačka kačiek. Aspoň sa na to hrala, dokým všetci nevideli, že jak to vlastne vyzerá. To má nemá byť čo najrychlejšie? To má byť čo najrychlejšie, to si majú odseknúť hlavu, ako sme to robili predtým. Tak to robíme takto. Bohužiaľ. Že keď sa odkne hlava, tak tiež ide krv ponáriť krvi. Vieš? Bože, je to zviera, no čo mám robiť? No odseknúť hlavu čo najrychlejšie, aby bola mŕtvá, než tu one, vidím, že ty zaživa Gabinovi dáš, ako by ti pomaly niekto dourezal. Ale Kľudka, nehnevaj sa mi to takto. Ja nevím, jak sa to reže. No. Keď to tak robíte, tak v pohode, no. Ja. Ten krv tak pomaly usekala, tak prišlo vážne z toho zle, takže veľmi sa na to nepozerala. Ja by som takto asi nedokázal. To je zaujímavý spôsob. To som ešte nevidel. Ona ešte vypravia, človeče. Uá, toto ne. To bylo moc. Vysveď mi oné ľudka. Vždycky som vedela, že kačky sa zabijajú takto. Nikdy som nevidela odseknúť hlavu alebo tak. Možno niekde inde sa to robí. Zviedavá. Máš tam drevo? Jaké drevo? Je tu šomlík, no. Gabina bez dreva, ani to je jedno. Ona reže o 100-300, že Gabčo? Ja si myslím, že som tu urobila celkom dobre. Možno som netrafila hneď tú tepňu, čiže som viackrát zarezávala, aby to lepšie tieklo. Mne sa to páčilo. Tak sa opýtajte, uvidíte. Čo? Keď je to niekomu proti srdci, nech sa nepozrie na to. Ja poď, ja som tu zabíjal zvieratá, vieš, ale pád, ty kokos, hlava 2 metre preč a vybavená vec. Dúfam, že mama bude na mňa pyšná. Dáš nejaké drevo? Potom prišla celá natešená Gabika, jak úžasne to proste podrezala a tú krv dala, vyliala proste a potom sa ešte priznala, že bola v nejakej sekte a že to tam robievali. Takéto niečo, takže ona je na to zvyknutá a mne to prišlo dosť nechutné. Máš? Sekeru, alebo čo chceš? Sekera je tu zabitá. Počkaj, aby krv sme vypili. Neviem, no možno, že to nie je kruté, hej, predsa sa chovajú vlastne tie zvieratá na to, aby sa
Keď nie sú už úplne staré, tak ešte aby sa zabili a vlastne aby sa zjedli, veď na to sú. Môžem? Pohodí. Bam! Koľko sme strátili krvi? Nič. Ja si myslím, že som to urobil správne, že som to len bez váhania proste odťal a je pokoj. Tie holuby sa mi páčili určite. Aj to, že vlastne Ľudka si mohla poslať ten odkaz. A samozrejme som to dopriala radšej Lucii, jak Monike, aj keď sa Monika na to tešila, ale mne nezaujímajú žiadne slzy jej. Proste pre mňa to je falošný človek. Doma vzťah ku vtákom. Monika. Ideš do toho, Monika? Nie. No, niekoho potrebujem. Ona čo by si sa mala Chod do Ona čo by si sa mala starať, čo sa hovoríš, že staráš? Čo Choď máš za do riti. zodpovednosť? Každý má niečo. Choď do riti, staraj sa do nikoho iného a ne do mňa. Tak hej, určite, keby som videla moje deti, mojho Martina, určite by ma to nabilo. Možno by som pokračovať ďalej. Takto proste nemám chuť. Teraz asi pôjdem, idem sa asi s Rolandom niekde zašiť a proste budeme sa rozprávať.